Za to jest za domą? User joined your channel. Brawo. Teraz mu pojedę do chrupka. Hey dude! Behind you! Zomrel. Last je v červenom dome. Tu na prímne poďte. Není pri tebe, tu musí byť. What the fuck? To čo je? Ohluchol som normálne. Čo to je? What the fuck? Koľko máš rokov? 16 či 15? 15. 12. A kedy budeš mať 16? Kedy? Hej. Máš občiansky? O 8 rokov. No nie, nemám. Ty si ho zabil! Ty si retardovaný! Ty si retardovaný! Prečo? Vy kokoti ma ešte lutujete jak špiny. Koki na nej jak proste obidva len berú proste. Ty si koki kokoti pa. A ja by ťa nezrazil. To bol on. Ujíš, dal som hit. Ujíš sa dovnútra ma teda. Nebý tam heal. Nebý tam heal. Adres, skinny not. Bacha, patres, vnútri je. Oni sú tu navo vnútri? Hej! Sú dole vo vnútri. Wow. Si ty tu si s Bukinov jazdíš jak šéf a proste tu je strelka. Pozor, Vavro! Vavro! My sa radi prekazáme. A teda daj bacha, lebo on bol nuknutý, takže budem pán Vica tu je. Áno, mami. Oni mu sem prídu. Myslíš? Áno, mami. Čo bú? Jak dobre! Šestkrát mi to povieš, ja poviem áno a ty mi povieš drž hubu. Si retardovaný. Dostal mňa kill. Hlavne do nôh, kurva. Potrebujem tú vestu. Tu máš štyrkový scope, kompenzátor, všetko. Ty boha, jak suchý! Berte všetko! Retardová liste. Bredil. Aj dobré. Asi retardovaný. Ja už viem, ako funguje ináč tá zóna. Vlastne ona iba ubližuje tvojim citom a ty zomieraš. Asi šprintovať, no. Ukáž, ako sa hraje s VIPom, keď nie si. Hej, alebo LV96. Kámo, stiahnem, tam sú pre tebou. Jedného si vyberá, strel ho do hlavy. Keď sa zastaví. Hej, ten na ľavo sa zastaví. Ešte jeden. Počkej, chceš revivovať? Počkej, jo. Je zmetený. Už ťa vidí. Už ťa videl, teraz ťa už videl. Už ťa videl. A už ich pušuje, sprava ho pušuje. Nechaj, sprava ho tam pušuje. Hej, poza stromu, shit. Tam je za kameňom jeden. Skús mu dať hlavu. To asi nebolo dobre, čo?
ten, čo vykukuje tomu skúze hlavu. Počkaj, počkaj. Jeden je za šutrom, on ťa vidí. Ten napravo, za šutrom. Hej, ten napravo za šutrom, či mu tam trčí iba taká hlavička. Keď tak chodie, toto je zbytočné, no tak dielko. A si skoro. Netrafil. Asi by si sa mal stiahnuť, lebo ten správny ho ujde. To sa si netrafil. Čo je s tým? Drž shift. A držím shift práve, že? Dobre, ten nemá prilbu. Práva ťa jeden obchádza, hej. Mhm. Hej, tam ti vyhal. Chcel by to tak si dať heal. No. To je bad idea. Daj tu nás za kopček asi, ne? Tým pal mám. Teda je pri tých palmách, jednu. Tam ho vidíš, naľavo. Kde on sa plazí? Zabil som ho! Si ho zabil? Tebu. Jak ho lutuje. Počkaj, on má lepšie, ty nemáš krytie, kámo. On je ten... Si ho zabil? Hej! Sedem killy mám. Ja, Freedom kýdus. Fighter, stav sa napravo na kopci. Ty koko, to ima mi bude vidieť o chvíľu. Bež dole asi do toho, oného, do garáže. Nechceš mu ten fan tap? Ne, už strieľa. Od sprava. Kote. To ten si trhá všetky vôbec. Trafil pán kámo. Trafil pán. Verí, že si šili. Tam bol pre tebo, si ľahol, napravo, tam sa kde? Pracil. Kde? Tuna? Na kopci. Na kopci, pravo a sa pozeraš doľava. Tam? Áno, tam, viacej doľava. Ale počkaj, sa nejako musím dať tak. Boosty. Daj si asi aj prsej. Vykukni, aby som videl tak dozadu. To ešte môžeš ísť úplne tuna. On bol 150, alebo tak nejako. Neviem, aký to mám teraz povedať. Tam hore. Napravo, hore na kopci. 205. Kaput. Nezahral si už. Tam máš booster, vrť. Ty si ho zabil? Hej! Ešte mu dal one tap. No pre tebou sú ďalší traja za tým kopcom. A bacha, môžu tak aj zo zadu. Tí talibanci, s tými suitmi. A oni išli onen z istu. Oh, tam sú. Tak aj ich. Retreat. Píčo, to je tak zle, však ja som sám, ale všetci ma budú pušovať. Som sa zľakol, že toto je tam týpek. Ideš hore na kopec, úplne si ľak. Ja neviem, asi hej. Ale fakt nebolo by to lepšie proste. Hej, asi hej. Tá ty, tá keď si ľahneš, ty stratil osoby, budeš vidieť, že ti ťa pošlo. Alebo môžeš skúsiť lúdnu toho týpka, čo som mu dal vatnú. A to bolo tam hore, nie? Tak hej, on. Týpek! Pre teho týpek, napravo. Dvoja si! Tí dvaja týpci. Ťa nevideli. Oni ťa nevideli! Retardované opice! Ešte jeden! Morbi dva, ja som dead! Sú retardované opice! Viac šťastie, ak rozumúvaš!